A keď už hovoríme o tej práci, viete, že človek asi strávi až tretinu života v práci, v office. A ak by sme to mali prerátať na roky, skúsili by ste si niekto z publika tipnúť, že koľko rokov strávime priemerne v práci? Kto? Povedal niekto, že veľa. No celý život sa to zdá, ale ak to zrátame, tak je to 13 rokov. Ono to možno, že nie je až tak veľmi veľa z pohľadu toho celého ľudského života. A to tam samozrejme ale nemôžeme rátať na časy, takže ak ste tu workaholici, tak určite je to aj viacej. Alebo nerátame tam tých pracovníkov, ktorí počas pracovnej doby chodia na technologické konferencie. No, všetkým sa nám zdá, že pracujeme príliš veľa, to je jasné, ale tá pracovná doba sa z pohľadu histórie menila, pretože práve teraz v súčasnosti pracujeme oveľa menej, ako pracovali napríklad naši predkovia. Len tak pre zaujímavosť, podľa rebríčka Medzinárodnej organizácie práce sa najkratším pracovným časom môžu pochváliť obyvatelia štátu Vanuatu. To je súostrovie v Austrálii a Oceánii a priemerne odpracujú, my na Slovensku pracujeme 40 hodín priemerne týždenne, tak si tipnite, že koľko oni? Necelých 25. Takže majú čo dobiehať, môžeme ich inšpirovať na Slovensku. No, v každom prípade dnes je cieľom zlepšovať to pracovné prostredie pre pracovníkov, výrazne aj znižovať náklady a samozrejmosťou je práve preto implementácia riešení internetu vecí. Pomocou neho vieme ovplyvňovať množstvo faktorov, napríklad pracovný výkon zamestnancov, ich bezpečnosť, zvyšujeme ich efektivitu a celkovo zlepšujeme aj imidž firmy. Ale viac už o tom povie náš ďalší rečník, ktorým je Teodor Škereň, IoT expert spoločnosti Soitron, zároveň IT a telekom špecialista. Nech sa páči, pódium je vaše. Ďakujem pekne. Dobre popoludne, dámy a páni. Ďakujem za príležitosť niečo vám odprezentovať z nášho portfólia. Mimochodom, možno by bolo zaujímavé taký tip, že možno ani nie je také dôležité vedieť, že koľko strávime času v práci, ale koľko času strávime prácou. Možno sa to bude dať nejakým senzorom zistiť v budúcnosti. Ale teda späť k téme mojej prezentácie. Rád by som vám niekoľkými slovami priblížil, ako môžu technológie internetu vecí pomôcť nájsť nejakú rovnováhu medzi súčasnými požiadavkami na udržateľnosť energií a na spotrebu energií a optimalizáciu tejto spotreby a na udržanie zodpovedajúceho a vyhovujúceho a dobrého pracovného prostredia. Funguje to? Funguje. Začal by som asi tým, že čo vlastne vieme rozumieť pod pojmom IoT. Takéto najbežnejšie porozumenie alebo pochopenie pojmu IoT je internet vecí. A síce nejaký systém, kde inteligentné zariadenia snímajú dáta a pomocou nejakých IoT sietí, k tomu dedikovaných, alebo aj štandardných komunikačných sietí, ich prenášajú cez internet niekde, kde sa spracúvajú, ukladajú a podobne. Ten je správny. Dobre, ďakujem. Je ale aj iné pochopenie toho, ktoré sa viac týka biznisového prostredia a to je to, že je to nejaké, ten internet tam už nehrá takú úlohu, také nejaké zosieťovanie už spomínaných senzorov a inteligentných zariadení, aby teda sme sa vedeli dostať k dátam. Dáta sú mimochodom to, čo je v tejto oblasti asi najdôležitejšia vec a následne ich spracovanie, ich analýza a dospenie k nejakému použiteľnému, analytickému alebo aj teda inému výstupu. No a tretia možnosť, to je taká, čo u nás medzi ľuďmi, s ktorými ja prichádzam do styku a medzi našimi zákazníkmi a medzi našimi partnermi, ktoré je také najbližšie našej práci a to je spojenie technológií informačných a komunikačných s prevádzkovými. A to sa už viac týka, priemyslu a týchto oblastí. Ale bez ohľadu na to, že teda či je to jedna, druhá alebo
jedno, druhé alebo tretie porozumenie toho, čo je Internet of Things, tak bez ohľadu na to najdôležitejšie naozaj, ako to už spomínal kolega, speaker predo mnou, sú tie dáta. Aj pri monitorovaní pracovného prostredia a pri monitorovaní spotreby energií ide vlastne o ich získavanie a následné spracovanie. A prečo to vlastne robiť? Jednak máme tu výzvy, ako som už spomínal, na udržateľnosť spotreby energií v dôsledku klimatickej krízy, alebo ako sa to teraz často nazýva. Ale zároveň to spôsobuje aj to, že sa mení prostredie, vrátane pracovného prostredia a napríklad Medzinárodná organizácia práce odhaduje, že do roku 2030 zmenami klímy a zmenami pracovného prostredia môže dojsť k strate až takmer 4% vôbec pracovného času celosvetovo. Samozrejme, je to iné pre rôzne firmy, pre rôzne krajiny, ale vyplýva z toho to, že v zásade na jednej strane sú požiadavky, ako optimalizovať energiu, na druhej strane sú požiadavky, ako pomocou v zásade zvýšenej spotreby energie na chladenie, kúrenia a tak ďalej riešiť klimatické zmeny a tým aj situáciu na pracoviskách, či už sa to týka prostredia kancelárií a administratívnych prostredí, alebo či sa to už týka prostredí výrobných, montážnych, logistických a tak ďalej. V podstate z celého toho vyplýva potreba lepšieho riadenia, lepšieho manažmentu spotreby energií a sledovania dopadu zmien v tejto spotrebe na kvalitu pracovného prostredia. Pod kvalitou pracovného prostredia tu samozrejme rozumieme také základné parametre, ktoré sa dajú technológiami merať, ako napríklad teplota, vlhkosť, prašnosť, kvalita ovzdušia a tak ďalej. Ako ešte sme nedospeli k tomu, aby sme merali pracovnú klímu a pracovnú atmosféru a vzťahy medzi ľuďmi, a možno aj to príde, ale zatiaľ teda ostaňme pri tom štandardnom prostredí v zmysle teplota, vlhkosť, tlak, kvalita ovzdušia. Čiže tá potreba lepšieho manažmentu, z nej potom vyplýva to, čo známy teoretik manažmentu kedy si hovoril, že you cannot properly manage what is not being measured. Čiže potrebujeme merať a získavať tvrdé dáta na to, aby sme niečo mohli optimálne a dobre riadiť. A čo teda môžeme dosiahnuť pomocou IoT technológií v tejto oblasti? Poprvé môžeme získať tzv. Tvrdé dáta. Čiže tam, kde sa dá, vieme implementovať senzoriku, vieme implementovať IoT inteligentné zariadenia a merať jednak spotrebu energie, či už elektrickej, alebo plynu, alebo tepla. Vieme ďalej monitorovať to už spomínané prostredie, teplotu, vlhkosť, prašnosť a tak ďalej. Na základe týchto tvrdých dát vieme získať nejaký vývoj v čase, jednak ako sa vyvíjajú parametre toho prostredia, a jednak ako sa vyvíjajú parametre energetické a parametre spotreby energií. A to nás vedie k tomu, aby sme vedeli detekovať anomálie, úniky, problematické priestory, či už z hľadiska teploty alebo nejakých iných parametrov. A hlavne vieme dospieť ku nejakému korelovaniu tých energetických parametrov s parametrami prostredia a na základe toho riadiť na základe dát potom reálne tú spotrebu a riadiť to, ako ovplyvňovať potom situácie na jednotlivých pracoviskách. Vždy sa to začína nejakým monitoringom, následne k tomu môže pristúpiť to riadenie. No a ako sa to dá celé naimplementovať, toto vyzerá ako komplikovaný obrázok, ale v skutočnosti je pomerne jednoduchý. Spomínaná senzorika, niektoré už
tiež predrečníci spomínali, niektoré zariadenia nepotrebujú žiadny ďalší technologický komponent na to, aby vedeli prenášať dáta. To sú tie smart zariadenia, ale máme všade oveľa viac ešte starších zariadení, či už sú to meradlá, elektromery, vodomery, kalorimetre a iné merače teploty. Ale na ne vieme nasadiť moderné technologické komponenty, ktoré dokážu sa vysporiadať s tými požiadavkami, ktoré na takéto zariadenia sú. Jednak napájanie, jednak práca v sťažených priestoroch a spolupráci, alebo teda v kombinácii s IoT sieťami, ktoré sa všeobecne volajú väčšinou LP1, Low Power Wide Area Networks, ktoré teda vyžadujú od tých zariadení nízku spotrebu. Zariadenia tým pádom dokážu pracovať s batériovým napájaním aj niekoľko rokov. A zároveň umožňujú bezpečný prenos dát a umožňujú pomerne vysokú penetráciu, čo znamená, že keď poviem príklad, keď nasadíme na vodomer, na starší vodomer hlboko v betónovej šachte 2 metre pod zemou, zakrytej železným deklom, nejaké takéto zariadenie, tak dokáže prenášať pomocou LP1 siete dáta tam, kde ich potrebujeme. No a tie dáta potom potrebujeme v IoT platforme zbierať, spracovať, ukladať, vizualizovať a prípadne poskytnúť nejakú dodatočnú dátovú analytiku. Tie platformy môžu byť poskytnuté štandardným spôsobom, čiže kúpia sa licencie, predajú sa, ale väčšinou teraz takmer všetci, ktorí takéto niečo používajú, chcú riešiť dodávku týchto riešení ako službu, to znamená mesačnými alebo kvartálnymi poplatkami a dodáva sa ten výsledok, vizualizácia a analytika z cloudu ako služba. No a na záver krátkej prezentácie nejaký konkrétny príklad. Toto je areál jedného výrobného podniku. Vidíte tu, že v ňom meriame teploty a vlhkosti v rôznych halách. Dá sa to postupne prekliknúť do ďalších detailov na jednotlivé priestory, dokonca na jednotlivé senzory, sledovať aktuálne hodnoty, sledovať vývoj, jednak teplot, jednak tých vlhkostí, prakticky všetkého, čo potrebujeme merať, výskytu nejakých nebezpečných plynov, ppm, čiže kvalitu ovzdušia, CO2, aby teda sme zabezpečili, že ľudia tam nebudú spať v tých priestoroch, ale budú pracovať. No a skorelovať to so spotrebou energie, v tomto prípade ide o plyn, pretože v tomto závode sa vykuruje plynom a na základe toho, ako som už povedal, dospieť k nejakému vyváženiu medzi optimalizáciou spotreby a udržaním toho, by som povedal, dobrého pracovného prostredia. To je za mňa všetko. Ďakujem pekne za pozornosť.